Kde zaparkovať a ako sa dostať do predajne Izlato v Tower 115? Prvá možnosť parkovania je hneď pri budove Tower 115 z pravej strany za budovou, kde odbočíte z Landererovej ulice doprava k parkovisku s rampou. Tu môžete zaparkovať na 15 minút zdarma. Druhá možnosť je parkovanie v Eurovej 2, kde máte 3 hodiny zdarma. Vchod sa nachádza hneď za budovou Tower 115 na Pribinovej 31. Tentokrát sme opäť zaparkovali na -2. poschodí. Vyvezieme sa prvým eskalátorom, potom druhým a cez otáčacie dvere vychádzame von z Eurovej. Pred nami už vidíme budovu Tower 115 s veľkým nápisom Profesia a pokračujeme rovno k jej otáčacím dverám. Tretia možnosť je MHD. Na predajňu sa dostanete aj z autobusovej zastávky Landererova pri Panorama City. Cesta zo zastávky trvá približne 3 až 5 minút, idete rovno a následne doprava až k budove Tower 115. Po vstupe do budovy prejdete cez vrátnicu a ak si nebudete istí, vrátnik vám ochotne poradí. Za vrátnicou už uvidíte naše pútacie Izlato banery a hneď za nimi sa nachádza naša predajňa Izlato Jewelry. A tu ju máme. Tešíme sa na vašu návštevu.